Čaute všetci, vítajte pri sledovaní videa. Nachádzam sa teraz pod Kamzíkom, tam hore, niekde je televízna väža. No a chcel by som vám teraz ukázať jeden taký veľmi jednoduchý trail. Je to vlastne žltá cykloznačka, tuto smer dieliky 2,9 km a odchádza tadiaľto. Je to, ako som povedal, veľmi jednoduché, je to pre každého jazda. Dokonca by som povedal, že aj pre deti určite. A ja som tady napríklad išiel 3 roky dozadu s cyklovozíkom pre dve deti. Žiadne prekážky tam nejsú. Sem som sa dostal tadiaľto z dola po žltej cykloznačke od železnej studienky. Prejdem si teda tento trail, volá sa Päťbojársky, smerom k Slivovi. Pôjdem potom ďalej zase naspäť dole na železnú studienku. Idem na to, Päťbojársky trail, značený žltou cyklistickou, smerom na dieliky. Tento Päťbojársky trail je vlastne taká obchádzková trasa mimo červenú cyklistickú značku, ktorá ide hrebeňom z Kamzíka smerom na Pezinskú babu. Ako sami vidíte, tak trail je naozaj veľmi jednoduchý. Či na kondíciu, či na techniku. Žiadne jamy, žiadne skoky. Žiadne ostré zákrty. Žiadne zrázy. Zopár koreňov. Úzka cestička. Teda úzky chodníček. No a to je tak všetko. Ako stvorený na jazdu s deťmi. V lese a pekný výlet. Rovno sa dá napojiť na červenú cykloznačku. No ale ja pokračujem ďalej. A ja teda prichádzam na koniec tohto trailu Päťbojárskeho a pripájam sa na cestu, ktorá ma dovedie dole k Slivovi a následne naspäť na železnú studienku po zelenej cykloznačke. Ja vám ďakujem za sledovanie videa, prajem vám peknú jazdu a vidíme sa na budúce. Čaute!